Ahojte. Pred niekoľkými dňami bolo veľmi silné zemetrasenie v Nepále. A ja som zažila v Los Angeles niekoľko zemetrasení, lebo tu sa to pomerne trasie často. A najsilnejšie bolo v Lani, ja myslím, že to bolo 4,5 stupňa. A viem, že to bol obrovský šok, že som vôbec nemohla už spať. To bolo niekedy o 3 ráno. Čiže si viem predstaviť, že pre dušu, ktorá opustí tento svet spôsobom, cez zemetrasenie, je to veľmi náročné, šokujúce, je to až pocit hororu a teroru. A možno viete, že keď človek je zmierený so smrťou a keď sa na to pripravuje a vie, že to prichádza, tak vlastne ten presun do toho svetelného tunela a do toho svetla na ten druhý svet je plynulejší. Naopak, keď niekto zomrie v šoku, tak vtedy často je tendencia pre tú dušu byť zaseknutá v tom, čo sa časom priestore a pretože tá duša zatiaľ nechápe, že už nie je, nevie, čo má ďalej robiť a preto je niekedy dôležité, hlavne keď sa stanú takéto hromadné nešťastia, urobiť nejaké kolektívne skupinové meditácie, alebo možno individuálne trošku zameditovať a komunikovať s tými dušami, pomôcť im odísť na druhý svet. Myslím, že toto je dobrá vec, nielen teraz pomôcť tým tisíckam dušiam, ktoré posledné dni odišli a práve na území Nepálu, ale možno aj keď sa stanú iné veci v živote, či už niekomu súkromne, alebo zase takto, na takejto globálnej úrovni je dobré. Si myslím vedieť, že taká meditácia so sviečkou vždycky pomôže. Či už nám sa s tou situáciou zmieriť a nejakým spôsobom zharmonizovať ten vzťah, nech už bol akýkoľvek, alebo pomôcť duši alebo dušiam k tomu odchodu na druhý svet. Takže v prvom rade, ako by som začala a ako aj ja, keď som sa dozvedela o nešťastí v tomto Nepáli, som zareagovala. V prvom rade som šla do meditácie samej so sebou. Pretože ako by som mohla reálne a naozaj pomôcť ostatným, pokiaľ ja v sebe sa neprečistím a nie som úprimná s tým, že čo ja cítim s ohľadom na tú situáciu, ktorá sa stala. Áno, pretože vieme, že vonkajší svet nám ponúka príležitosti na to, aby sme si načítali v sebe, aké emócie, aké negatívne energie ešte potrebujeme v sebe nájsť, rozozriť, zachytiť. A ako som už v mnohých minulých videách hovorila, v tej meditácii, ktorú ja robím, si len zavriem oči, buď si sadnem alebo lahnem. Keď je to menšie, tak sedím, hej. Ale keď je to napríklad, keď sa niečo veľké stalo alebo osobné, že niekomu odíde niekto blízky alebo niekto sa rozíde po dlhých rokoch s priateľom, tak vtedy je možno, že dobre ísť do postele a tam aj zvíjať, aj kričať, aj plakať, aj dupať, aj sa triasť, keď treba. Pretože treba to z toho tela dať preč, uvoľniť a telo uvoľňuje práve takýmito pohybmi tých energií a nikdy nevieme, že do čoho to telo pôjde v rámci toho liečiaceho a uvoľňovacieho procesu. Takže predstavme si, že ten Nepál a situácia, ktorá sa tam stala, a takže si sadneme. Začneme slaboka dýchať, začneme spomalovať náš dých, prenesieme pozornosť do nášho tela, začneme sa sledovať a skúsime nájsť niekde v našom tele pocit nepohodlia alebo nejakej bolesti alebo nejakej takej zaseknutej energie. A urobíme takú previerku, taký prieskum našim telom, našimi emóciami. Pozrieme sa do žalúdka, cítime tam nejakú bolesť, nejaké strachy, nejaký hnev. Pokiaľ niečo v sebe objavíme, tak začneme dýchať do toho miesta.
keď takto skúmame a hľadáme, keď sa snažíme nájsť v nás samých nejaké nepohodlie, nejaký blok, nejakú energetickú zrazeninu v podobe bolesti, tak už tým, že vlastne dávame tomu pozornosť, tomu miestu, tomu bodu, tak už tým tam posielame tú našu pozornosť, to naše svetlo. Môžeme, keď nájdeme niečo, cítime, že to bolo, tak chceme to trošku urýchliť, môžeme použiť presne ten zvuk, ktorý niekde v pozadí. Srdečka, to je vlastne zvuk hiu, takže môžeme začať akoby vydávať zvuky a koncentrujeme, sústredíme ich, posielame ich práve do toho bodu tej bolesti. Či už je to bolesť fyzická alebo emočná. Skúste si to, ale to funguje. Hiu. To robíme niekoľkokrát, dokedy vládzeme, dokedy sa nám chce, dokedy cítime, že to máme robiť, niekedy začnete až grgať, až sa uvoľňovať, niekedy cítite, že zrazu z vás odchádza stará energia, že chcete až začať vyplúvať tú energiu a sliny. No a ak teraz si začala robiť túto meditáciu, tak kľudne to môžete teraz vypnúť a dokončiť si to svoje vlastné čistenie. No a pokiaľ sme naozaj prečistení a cítime, že teraz sme docielili nejakú takú harmóniu a balans, čo sa týka tejto tematiky, tohto zrkadla, čo nám nešťastie v Nepále prinieslo, tak potom si zapálime sviečku. Lebo sviečka je tak, ako si symbolicky nás spojí s tými vyššími frekvenciami a dimenziami a s anielmi a s tými dušičkami, ktoré odchádzajú alebo odišli na druhý svet. A teraz by som poprosila, aby vlastne posilnili náš zámer a prítomnosť našu. Poprosila by som a prizvala by som na pomoc osvietených majstrov alebo anielov, podľa toho, s kým radi pracujete, alebo vašich sprievodcov. Takže by som pozvala majstra Ježiša, pozvala by som svätého Germaina, panenku Máriu, pozvala by som archaniela Michaela a všetkých anielov a iné osvietené bytosti, ktoré chcú s nami byť. Poprosila by som, aby vlastne obkolesili všetky tie dušičky, ktoré sú možno zmetené a zaseknuté v tom čase priestore a nevedia, že už zomrali a sú pripútané stále k tým udalostiam a k tomu telu a ešte stále sú v takom horore, nevedia, čo sa stalo a nevedia, čo majú robiť. Tak poprosíme, aby týchto všetkých majstrov a anielov, aby vytvorili takú obrovskú sieť svetla okolo týchto duší a aby poprosíme, aby z veľkého centrálneho slnka zo stredu našej galaxie k nám prišiel velikánsky stĺp bieleho svetla, božieho svetla a obkolesil tieto dušičky. A skúsme povedať dušičkám, skúsme sa s nimi rozprávať, že je nám veľmi ľúto, že museli odísť takýmto spôsobom, takouto formou a že chápeme, že teraz nevedia, čo robiť, ale že je čas ísť do svetla a že tam na tej druhej strane na nich čakajú blízky a že možno musia ísť sami cez nejaký liečivý proces teraz z toho šoku, z toho teroru a hororu, čo sa im stalo. A že vlastne nie sú sami a že nech vidia, cítia prítomnosť tých osvietených majstrov, všetkých tých anielov, ktorých pozývajú medzi seba, ktorí im chcú pomôcť. A poďakujeme sa im za tú úlohu, ktorú hrali v tomto svete, či už v rámci toho kolektívneho vedomia a čokoľvek sú dôvody, nejaké čistenie tých spodných čakier v kolektívnom vedomí alebo Matky Zeme, čokoľvek je už príčinou tohto nešťastia alebo tejto udalosti. Proste a poďakujeme sa týmto dušičkám za rolu, ktorú hrali a za ten čas, ktorý tu strávili s nami. A poďakujeme sa našim bratom a sestrám a odprevadíme ich vlastne s pomocou týchto všetkých majstrov a anielov. A poprosíme ich, aby nasadli na ten výťah toho svetla a aby odišli tým pomysleným tunelom na tú druhú stranu, naspäť do svetla. Kde vlastne všetko pochopia, kde dojde k tomu porozumeniu. Kde nájdu ten pokoj svojej duše a odkiaľ budú môcť potom sledovať možno vývoj tejto našej planéty ďalej. Takže sviečka. Prečistiť sa najskôr sami seba individuálne, lebo určite tam je to aj príležitosť pre nás niečo v sebe objaviť a prečistiť a pochopiť a potom za pomocou všetkých bytostí svetla
môžeme odprevadiť tieto duše, ktoré určite je tam veľa zaseknutých dušičiek, ktoré nerozumujú, čo sa stalo. Môžeme im pomáhať a odprevadiť ich na tej ceste k svetlu. Tak dúfam, že vás to inšpirovalo a že si nájdete čas urobiť túto meditáciu a pripojiť sa ku mne.